A čo vám pere? Čaute, čaute, ahojte. Dneska máme 24.7.2021. No a ja som sa vybral s rodinkou konečne na dlho sľubované Janošikove diery. Áno, sme v Terchovej. No a ideme sa trošku vypotiť. Uvidíme, kam zajdeme. Prišli sme trošku neskôr. Momentálne je obed pečie jak hovado, ale uvidíme, kam sa dostaneme. Môj cieľ, Rosutec. Neverím sám tomu. Dobre. A pozrite sa, parkovanie, €4 na lúke, tak vážne, veď tie hory sú naše, spoločné, slovenské, to fakt, kde sme, no. Poďme šlapať. No okej, okay, tak my sme teraz pri takej navigačnej mape. No a ideme si vybrať takú trasu, ktorú by sme mohli Adam zvládnuť všetci, vrátane mňa. Čiže nič moc zatiaľ náročné, taký tréning. Tak pozerajte s nami, čo myslíte. Čo ste sa rozhodli? Že ideme domov. Ideme tu. Touto, sem. A môžeme si vidieť, horné diery? Pôjdeme takto alebo tam, takto. No, pôjdeme na horné diery, hej? No, uvidíme najprv. Tu sme na dolných, tu pôjdeme. Asi tá diálta, nie? My sme momentálne tu. Či nie? Tu pôjdeme, tá diálta sme išli asi vtedy, to je tá... Ja som chcel, že hore, sem, že na Rosutec, chlapci. Jasné. Alebo by sme mohli prejsť tadieto, že pozri, že je veľký krývaň a auto necháme tu a ideme rovno dole do Martina, ideme do Klačian. Druhou stranu. Tu máš malý krývaň, tu máš chleb, z druhej strany vlastne ideme. Chleb. No, poďme. Tak sme si vybrali trasu, tak môžeme ísť. Poďme. Poďme ďaleko, poďme domov. Aha, mestské dieťa v lese. Ale to nie je les, teraz si v horách. Musíš mať názov, mestské dieťa v horách. To minulo, až sme vyšli na hole, teraz ideme sem. Minulé... Ideme na gulaž, už sme prešli 100 metrov. Nie, ja viem. Ani to nie. Nie. Nechcú sa so mnou vrátiť. No my poďme plakať spolu. Poďme naspäť spolu. No počkáme ich tam s tým gulášom v ruke.
Aha, lavička. Posedíme si. Tiež si myslím. Na to si nie som pripravený. Teda dúfam, že tu bude lavička každých 50 metrov ako v správnom meste. Presne. Ale nemyslím si to. To nedáme, to je veľké. To je hrozný ťažké, to nepreskočíš, kamo. Á, padol som. Ale tu je nejaký kameň. Aj tu je to. Všade sú kameň. Zatiaľ nie som Utýčany. Nie, snažím sa. Kurňa, fe som Utýčany, fú, už nevládzem. No dobre. Lavička. Lavička. Ja tam budem prvý. Koľko sme už prešli? 750 metrov od auta. To je veľa. Musíme ísť nazad. Alebo ja vás tu počkám. Ja si tu ľahnem na lavičku. A keď pôjdete okolo, tak ma zobudíte. Zapni si aj to spaľovanie. A keby som tu nebol, tak som na tom guláši. Presne tak. A to musíš spaliť dosť kalórií, ne? Ja už som hladný. Tam sa môžeme vyvaliť proste a tam budeme chillovať. Tam sa najeme, nájdeme si niečo pod stromom, nejaký chladoček. A dole to už pôjde samospadom. Ja sa budem kotulať a... Šubok, načo si sa to nehal sám sebou nahovoriť? Čo ti pere? No poďme.
zdrhli, no, neviem, ale teraz mi spadne určite. Nie, strany. Nebe nič nevadí, vôbec nič nevadí. To je pohľad. Hlavne, že horu si sa nasúdať. Teraz príde ten správny adrenalín. Medzi nami nech idú. O Bože. Toto vyzerá, že? Že to spadne, alebo nespadne. To čo bolo? Pane Bože. Bacha. Prostredí Janoš vyžil, čo? Krásne. Teda zbíjal a chodil. Kamo, prežiť. Ja už nepoďme. To nie je bezpečné. Mirol. Dobre, tak na ten strom zabudnite. O, bacha, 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 šmíka to. Jasne, nie, to je neúžitem po vode, a ja... Zaujíme, že sa to šmíka, tie kamene. Lepšie je ísť po vode. Ja, ideš mi kúpiť nové potázky? No, čo kopereme? Ha, kamo, tak to vyzerali. Ó, teraz prídu ďalšie zaujímavé časti. Som ja už tečiak z prasátka grilovaného. No nie, nie tu nádherne. Však sa môžete pozrieť. Ideme na nové diery, ano. 50 minút no. Cesty. No nič, asi vypnem kameru už. Tak čo? Je to dobré.
Si nečakali, čo? Hej, nečakal. Pozor ti. OK, tak šplháme ďalej. Ľudia, bacha, šmíka to tu na tých skalách. No, bacha, to sú rebríky, to už nechceš skočiť, takže kam skočíš, tam spadne, vieš? Takže... Ale to si nedomyslela, to je, rozmery som mala pozrieť, ja som nadrozmerný náklad a neviem, s fotoaparátom, kde sa tu budeme pomedzi tie skaly, ideme teraz tu. No. Tu. No, toto. Tu sa bude šmíkať teraz. No, tu sa šmíka, takže opakujte po mne kroky. Do tých dier. Nechci vidieť, čo tam je. Už vidíš, čo tam je? Poďte jen nahnutá. Schody síce sú, ale... Pozor! Nie. Ruč tak treba do Jožkovi dole. Podrž mi ho. OK. Ja tak si musím prejsť. OK. Musel som si zhodiť rúbsak, ľudia. Takže... Som sa nezmestil. Teraz si ho... Musím nejako nasadiť, aby som sa nezjebabral dole. Držím ťa. OK. Dávajte aj po 2 schody alebo po 3. Toto fakt nedomysleli. Kokos. Táto plošina je zaujímavá.
na čo vám pere? Au! To boli. Bacha, tuto šmíka potom už. Brako, tu keď skočíš sa šmíka, drž sa pevne, hej? Povedz aj ostatným. Tu sa šmíka, ale... Tam sa šmíka, držte sa. Tu sa šmíka, máme sa držať. To je náš šup, ľudia. Ďalšie. Môžeme. Ďalšie, to ideme. Toto je tá žltá. Naspäť pôjdeme inou. Naspäť pôjdeme normálne to lesnou, ako sme z Nikou išli. Z tej lúky tam je ten salaš taký reštika. Stefany. No, to je jedno. Dobre, ale... Plodite, dieťa. Chvíľka. Takto ľudkovia, ako to zatiaľ vyzerá? Veľmi dobre. Páči sa vám tu? Áno. Ako v džungli, čo? Úplne v pralese. Však. Tak sme v Slovensku. To je taká teplota, že tu by malo cez leto teraz, jak je horúčava, dobrú teplotu. Takú pivko vykladne do plačkové. Oh, ani mi neoravte to, tak kde si bude musieť dať na lúke. Ľudička má. Dobrú teplotu, minus 20. Dobre, tak šlapeme ďalej, kam to dáme? Inak vybrali sme sa kam? Na nové diery. Áno, čiže sme ešte raz sme vo Vrátnej, respektuje v Terkovej, sme na Janošikových dierach a vybrali sme sa tou trošku ťažšou trasou na nové diery, takže uvidíme, kam zajdeme, ale dole už určite po tých rebríkoch nepôjdeme, takže si to zbehneme nejako klasicky dole. No ten guláš, tak šlapte s nami, je tu fakt nádherná príroda. Poďte. Tak ja som sa prepasoval tady to. Teraz sa pasuje. Ja si tu rozbijem hlavu. Môj family, môj son Domi, môj son Alex. Nepotrebujeme gravitáciu. Môj wife, Kika. Nepotrebujeme priestor, keď máme rodinu. Hej. Áno, rodina, dom Toreto, rodina, škaly. To nič, len sa mi trochu šmyklo. Držím ťa. Vážne, pozrite, to je samý mach, je to vlhké, šmyklavé, však a čo by sme čakali, veď sme v prírode, s tým musíme rátať. Takže, poďme na to. Keď nekvákajú, tak robia ksinky, jak vylíč.
Vynikajúce. Furt som plný síl. A Dominik už nevládza. Ešte dlho. Áno, ešte dlho. Čo je? Teplo je tu. Je tu chlado. Je tu teplo. Pozri sa. No, dorazili sme k naučnému chodníku diery. A presne. A Viktor. Ten sa všade musí nasrať. To je fake človek, hnusný. Z rôznych účtov mi píše kadejaké sračky. Týmto ťa pozdravím, chlapče. Daj si pohov a nevypisuj mi bludy, lebo... Čau. No dobre, tak ja už sa vraciam. To sú schody. Nejaké divné schody, kamenné schody. Čo je? Ty si povedal hore. Hore. Aj tam je hore, sú tam druhým. Druhou stranou. Nie. Pozri, aké schody. Výrodné schody. Lepšie ako dole, pokud máš. A keby som si zaplatil, ako v Číne ukazoval Pálko Dvořák, že ich tam nosia dôchodcov, vieš, že tí Číňania ich vynášajú hore? Neviem, ne. Čo ja viem? Fakt som mokrý, jak prasa. A keď vidím, čo ma ešte čaká. No nič. Dal som sa na vojnu. Idem bojovať, ja to dám. Držte mi peste. Chceli ste z prírody, z turistiky, vlogy, videá. Už som vymenil jednu baterku do GoPro. Ale serká ma Panasonic. Prečo mi nezaostruje cez očnicu, teda vidím všetko rozmazané, ale na displeji všetko zaostrené. Všetko funguje, OK, skúšal som to resetovať. Celý foťák, baterky povyberal a nič. Ale toto už je fakt na mňa moc. Vážne, ľudia? A fakt? A toto. Chlapče, šibe ti? No poď hore. Áno, ale tu bolo kedysi zabradlí a už nie je. Ľudia, vedia, ja nie som horolezec. Ja som nikdy netúžil byť horolezec. Horolezec. Ja som sem išiel len tak. Ja neviem, badminton si zahrať dole pri aute. Celú noc som nespal. V lítkach mám krče, kyselina mliečna sa mi dostáva do svalov. Ja to dám. Ja to zvládnem. Roky, utekaj. Roky Balboa. Dobre, tak idem dole, čaute. Čiže po tých rebríkoch, to už musím vysť, tam sa budem po lúke kotúľať dole. Keď sa po... Fuj bože, vidíte, keď si pospím. Poďme na to. OK, dokotúľal som sa. Na nejaký prvý. Alebo druhý checkpoint. Druhý. No už sme celkom fajne vysoko, ale musím si oddychnúť. Chápete? Kardio! Kardio! Teraz ma tu vykotí. Dobre, dáme chill, napijem sa. Tak zatím,
Dali sme si malý chill. Ja som nejedol, ešte nemôžem jesť, lebo poznáte to, ja keď sa najem spím, no a spať tu niekde dole, tam ono to ide ešte hore. Áno. To nie, lebo to by som sa skotulal. Ale po týchto úzkých srandovných chodničkoch, čo tu vozíme, no je to veľká sranda. Ale išli sme do hôr. Tak poďme. Vôbec sa mi to tu nechačí. Je to tu sakra mokré a koské. Môže aj tu voda. Fak sa šmíka, bacha. Drž sa stromu. Chytíme sa stromu. Dobre. Tu bacha, tu sa šmíka toto. Tam stromu je neopúšťam. Za ten šúter skočaš, hej? Prečo to čo je toto? Oh. Bacha, tam sa hrozne šmíka. Áno, ja viem. Klaď tie nohy na niečo pevné. Drž sa, stále sa drž. A musíš byť stále nahnutý smerom do svahu. Smerom do svahu sa nahynete obaja. OK. O, bacha, tento je tu extra šmikľavý, na to ani neskáč. No tak tu je to ešte šmikľavejšie. Nie, tam je bahno. OK. Čo robíš? Mestské dieťa v horách. Ticho. Tu už to vyzerá lepšie. No, ale iba vyzerá. Ale aj tak sa tuším, že tak pozor. Však po tých dažďoch... A ešte tými mokrými topánkami, bacha, tam sa šmíka. Ja viem, kráčajte. Chcelo by to usušiť topánky. Podľa mňa by to chcelo neusušiť topánky, ale kúpiť. Nemali sme ísť dole? Tam. Si istá? Ja počujem ľudí tam. Trasu? Ja som inú nevidel. Tam počujem ľudí ne? Dole. Ale to sú tí, čo idú hore. Hej. Dobre. Dobre. Čo je? Ty si zakrná. Ale veď videl si inú trasu. To mám zatrejsť, čo? Poď. Videl si inú trasu? Prečo? Veď to je strmák. Čo som ja, kamzík? Áno. Prečo sa to tak šmíka? Lebo sú to korene a lialo tu a všetko z tých kopcov. Hore zo skal. To steká. Áno. Keď spadneme, tak v náručí obaja. Tu máš len jednu cestu. Áno. Tam je druhá. No poď. Bože. Ale veď to je obrovský, to ani nohu tak nezdvihnem. A keď aj hej, tak si prdnem. Ale no tak. Poďme. Áno, to vyzeral taký obob, bolo to krásne. Človeče, nás sem trepali nejakých 8-9 roční sme tu boli zo školy na výlete. No? Modrá je dobrá. Po modrej dole je guláš. Ver tomu, že aj Dominik zje guláš, aj dve misy. Keď im dole dojdeme. Kam by som nechcel spadnúť, jak dlho to padalo. Pomaličky. Korona. Som vravúší mozog, mám okysličený extrémne. Zase sedím. Ja to dám. Kvôli vám všetko. Ja to dám. To boli neskutočné strmáky. Neskutočné kopce. A čo ešte lepšie. On nás to ešte čaká ďalej. Do hora, do hora, do hora. Však ja som tu za lesák. Žijem tu na strome. S Ejzom. A je dole. Presne tak. To je kamarát. Sú vysoké ako pás. Ty fakt? Poď na tento. Posedím a ideme. Asi. Potom zase sedím. Tak sa ozvem. Takže stále. Nespadni na mňa. Nie. Naopak nohy. Niečo pevné. Mám nájsť. No ako pôjdeme dole? Čo ti šie? Ja mám... Tam je taká pekná lúka.
OK, tak sme na druhej vyhliadke. Budeme pokračovať ďalej, tak sa vám tak sa vám potom ozvem od niekadiel, inokadiel. Tak zatím čus. No tak teraz čo nedám dole, teraz musíš chvíľočku počkať. To isto nepôjdeš dole, tu máš lepší výhľad, tam zo sedačky. Chytím ti? No, keď inak nedáš, a takto tu sú ľudia. Ne, však poďte. A zídeš sama, Emka? Či chceš ruku podať? Poď sem. Ja, či chod si odfotiť, ty si tam nebolo. Toľko turistov. A kde sa to tu vzalo zrazu? Čo? No, poďme. Kam? Tu? No, som musel som no, skočiť na menšiu. Toto je už len voda. Na menšiu skalu. Na menšiu skalu. Na menšiu skalu. Ste tam nehali mamču samu? Ešte keď to ide. To máš na okách. Čo? Wow. Kam? Ako zatiaľ? Dobre vládzem, akorát ma boli noha. Ako zatiaľ? Dobre. Si odfotila dačo? Uvidíme, ako to bude. Keď prídeme domov. Už sme prešli 2,1 km. Koľko? 2,1. Wow. Tak taký je ten do výšky. Do výšky je tak asi jeden. Keď to sú také vlastne tie ukazovatele, že ani nevieš. No, veru zisti. Zisti okrem veveričky, čo tu v kade. To je opatrenie, ale nikomu sa to nepáči. Čo k tomu dodať? Regulérne takéto zákernosti si tu na mňa prichystali, ale už sme za polkou. Takže ešte nás čaká raz toľko cesty. Nie, nevzor. Nejak si to tu obídnem. Schudol som asi 12 kg. Aha. Tu máme schodík. Druhý, tretí. OK. Značka, nie mačka. Ty si. Vltavati. Ja som to tu mačka, vltavati. Počuješ ich? Ideme za mačku. A ja. Čo? Kde ma to vláčiš? To mal byť malý okrušťok. No, tak menší som nenašla. Nie háč, nie kamene. Však ty si šiel prvý. No však. Ty si... Ako vážne rozmýšľaš, že ty vôbec kým niečo urobíš? Nie. Či ušiel mozog, si vytratil, hej, vysypal. More. Alebo ti ho strach zatemnil. Veď ako som zle odkopol, veď nechaj. Dobre, veď, ale tu mi to šuchlo mihalnicu. Nie, nešuchlo, ja som videl. Ja to mám natočené normálne, ak to letelo takto okolo hlavy. Ja som videl tento. To je dičo, to je dičo. To ale vráťme sa k tomu menšiemu okruhu. Čo? Človek sa tu nutí pri basketu, musí každý 5 sekúnd stáť. Väčší okruh už len potom cez Rakúsko, ako vždy, však keď ideme do Bratislavy. Presne, no a čo, však sme to užili za hranicami, akože... Však sranda bola, no, dobre. Veď sme očkovaní, tak čo by sme si nedovolili aj zahraničí? Áno. Očkovaní sme, len Pfizer. Mali by ste vyrobiť aj nejakú očkovaciu látku, že by mi svaly na nohách nejak samovolne začali dorastať a fungovať, lebo nejak nevládzem. Nie, a volá sa to anabolika. Anabolika, to nie. No, ozaj, Pfizer, nevyrábate mi náhodou Viagru?
Áno, a to zatiaľ nepotrebujem. No, aj keď, ale nie, robím si srandu. Robím si srandu. Čo? Robím si srandu? Robím si srandu. Dobre, poďme. Lebo mi vychladnú svaly. Tiež súhlasím. Že vraj vychladnú svaly. Komu? Ja nemám žiadne. Mne. A Alexovi. Dobre, no poďme. Tak zase z nejakého checkpointu. Bla, bla, bla. A on tam je kika a mudruje. Je vo svojom živlu, ale ten strom je fakt hustý. Pozrite sa. Normálne, že on je celý, že džuravý, džubaný. A strašne vysoký, tam je rozdvojený. On je celý taký divný, ale tu je to celé vyžraté vlastne. To vám ukážem na fotkách, čo kika pofotí. Ja mám taký pocit, že jeden silnejší vetrík a padá dole. Však tu padá... Čo ty na to? Tu padajú samé stromy. A máš... neviem, prečo to neodstráňa. No však ja vidím. A cítim huby. Hm? Tam ľudia idú, tam už asi ideme ja dole pomaly. Ja by som povedal, že cítim huby s vajecom, praženicu hubovú. Ja už cítim kadečo, taký som hladný. Ja musíš počkať. Cítiš klobasu udenú? To ešte nie, tá kamo nerovný, budem hladný. No a taká s horčicou, taká veľká domáca. Mňam, čerstvý chlebík taký upečený z pekárne. Mi robí zle. Ja, ja vieš čo, ja som ani hladný, nie je mi zle. Tam je dole nejaký chodník. Asi ideme dole. No to by bolo dobre, keby sme už išli dole a tam je ten... A tam je potok. OK, pomaly, klesáme, no čo? Počujem ovečky. Ideme k ovečkám. Ideme k ovečkám. Kto povedal, že ideme k ovečkám? Ja. Kto? Ja. Počkaj. A aby si nepovedala, že to je také jednoduché, tak sa pozri. Prekažkova drahá. Nie. My sa musíme pokloniť prírode za to, že nám dovolila onej preistať je to, no predveď nám to. Ja sa ukloním. Áno. Ďakujeme. Áno, a ja sa ukloním. Ačkaj. Dobre. OK. No a ten pocit, keď už nemusíš šľapať do kopca. Aj mi to chýba, nejdeme nazad. Hej, my ideme už dole, no. Áno, áno, áno. Ježišmária. Však sme vyšli. Však sme vyšli na vyhliadku, ale sme mohli ísť hore aj na ten rozsutec, ale tam by ste to nedali. A poprvé tam bude asi rozvodnený ten vodopádik hore, lebo tam ideš priamo cez zeň, pamätáš? Škriabeš po stene vodopadu priamo po tých skalách a tam sme to vtedy s Nikou zdali. Domi, ty by si si mohol teraz kameru už vybrať. Máš nabitú, no lebo tu už zase budú takéto kadejaké preliezačky. OK, zase, že sme vyšli. Tu máme navigačné tabule, takže teraz zistíme, kam ideme. A ja tu bufet, kam to je? Bufet, to je ono. My sme dole. My sme išli tady, ale... Poď, poď. Aha, tu je bábočka. No, tak to asi je koniec. Tam už tu ľudia, kamo tam kempujú, pozri všetci. A tam ideme aj my kempovať a najeť sa. Takže pozri. Tak ideme. Môžeš ísť 40. Ešte kam len chceš. Ale aha, ja sa chcem nájsť. Vrch Podžiar. A Štefanová. No dobre, poďme my. A poďme. On prešiel s burgerom vedľa mňa. Ja mám teraz len čo. Thank you.
priatelia, tak sme na checkpoint 3. Dáme chill, najeme a potom pôjdeme teda smerom dole, odkiaľ sme vyrazili. Tak zatiaľ. Tu je strašne veľa ľudí. Človek odíde z mesta, mesto je tu. Celé, možno aj dve. To je desivé. Tu je veľa miest, a nie len jedno. A nie, teraz som to povedal. A je tu aj viac krajín, nie len jedna. Je to desivé? Čo k tomu dodať? No priatelia, dobre. Dali sme si chill, niečo sme pojedli. No a mimochodom, tu sa môžete zastaviť. Sú tu dva také bufety. No je to sakra predražené, dobre ako v pohode, že pivo 2 eurá, 2,50 hot dog, taký že rožky z jednoty rozrezané na polku, drbnutý parok odsraté kečupom, ale je to vysokohorská príražka, áno, treba zarábať, áno, to uznám, nejak to sem treba dopraviť, lebo tu je to tak uprostred cesty, no a tam sú vlastne vzadu tie bufety dva, tak, ale dá sa aspoň oddychnúť, ale pamätajte na to, smetné koše tu nie sú, no a čo si prinesiete, respektíve čo si kúpite aj v tom bufete, to si musíte odniesť. Čiže nejaké obaly z bagiet, po prípade plastový pohár z piva, musíte to odniesť, no ale akože príroda, uznajte, nádherná. No, takže my z polcesty, teraz sa vraciame dole a ešte to skúsim nejak natočiť, no a uvidíme, čo nás tam prekvapí. Ideme teraz druhou stranou, čiže druhou trasou. Inak chlapci nabrali nejak energiu, neviem, či si dobili baterky, dostali kofolu. Kofola vždy na nich zabera, však láska. Áno, ale by nepotrebujú ani to. Nevieš, keď boli mali, a ešte sme s nimi na hole, my rozbití celí, oni si oddychli, kým sme autom vyšli dole a hneď doma čírkaš. Čírkaš? To slovo som počul, ale neviem, čo to znamená. Asi čurbec. Hej. Alebo niečo tomu podobné. Žiadne, tak, moje účasť, nevšimajte, to hovorí za všetko. Príroda. Jají, som sa potkol. To príroda, to postrata. Priznaj, mostíkom alebo terénom. Terénovalec. To je iné? Ja som nerozumiela. Rozviazená, zavezoval som. Ďalší most. Moderný.
sam neviem, čo tu hovorím, ale... Rom-tom-tom. Ja viem, je to krásne. Chápeš to? No. Ja sa potím aj dole kopcom, keď ideme. Vážne, ľudia, ja sa potím normálne aj jak prasa. Ja sa potím dole kopcom, keď kráčam. A to je dobre. Takéto kardio mi už chýbalo, ale zase sa týždeň nepohnem, takže nečakajte, že budem točiť niečo. A odporúčam. Úžasná krajina, len si zistite, koľko je tu ľudí predtým, než sem pôjdete, lebo tu boli snáď asi 3 alebo 4 celé mesto nasťahované. No a toto stojí za pohľad. Aj by som foťák vybral.
ale určite tu budem brzdiť premávku, tak ja to natočím na GoPro, točím 4K, 120 fps, skúsim to nejako potom šmiknúť. Takže my sme sa vrátili na križovatku, kde sme sa rozdelili od toho hlavného prúdu. My sme išli smerom na Nové diery, hore tam na tie rebríky. Čiže celé mesto prešli dookola, no a vrátili sme sa odtiaľto, od tých bufetov, čo som vám vysvetloval. No a teraz nás čaká už len klasický zjazd alebo zbeh dole po týchto klasických hlavkách. A dostaneme sa priamo na parkovisko k autu. Takže to vám už točiť nebudem, to ste videli a potom sa s vami ešte nejak rozlúčim dole, keď dojdeme dole. Ak by sa niečo udialo, samozrejme ešte to natočím. Tak poďme. Schodíky, diery, tu diery. Tak ja neviem, či je toto práve bezpečné, že im to tu popadalo, ale ako kvôli bezpečnosti by ste s tým ľudia mali niečo urobiť, keď už také parkovné dole vyberáte, horiabilné. Ja viem, možno s tým nič nemáte spoločné, možno hej, iba ťažíte z toho, že sú tu krásne hory, a tak dajte to do poriadku, lebo spadne nejaké dieťa a máte prúser. 6 hours later. Tak my sme sa vrátili naspäť, boli sme na Nových Janoškových dierách, zvládli sme to, ja osobne... Zvládol som to, že vraj s odsťou, no dali sme 12 km, presne, teraz som to pozeral, dali sme 12 km z toho horských prevýšených, čo mohlo byť opäť? Polovica, viac, sme polovica do hora. Tak nejakých 6 km. OK, tak toto som urobil teda pre vás, fanúšičky, moje fanúšikovia.
No a ak sa vám páčilo, nezabudnite dať odber, like, však to poznáte, ak by ste ma chceli podporiť, môžete tak urobiť na Ko-fi, link nájdete dole v odkaze a tam ma môžete pozvať virtuálne na kávu, takže teším sa na budúce a napíšte mi, kde mám vyraziť na najbližší výlet a schudnúť ďalších 17 kg. Čaute. Čus, plňte si svoje sny. Čaute.